Pozdravujem vás všetkých. V jednom z predchádzajúcich videí som uviedol výzvu Poďme si sami vládnuť, alebo inými slovami, vládneme si sami. Uvedená výzva sa dá chápať prinajmenšom dvoma spôsobmi. Prvý spôsob je v zmysle článku 2 Ústavy Slovenskej republiky, kde je uvedené, štátna moc pochádza od občanov. Teda vládneme si sami v tomto štáte, v tejto krajine a nedovoľme iným, oligarchom, rôznym zaujímavým skupinám, najmä finančným a podobne, aby nás ovládali, aby nám vládli. Druhý spôsob, akým sa dá chápať táto výzva, je osobná rovina. Vládnime si sami osobne, ovládajme sa. Buďme si vedomí seba, buďme sebavedomí. Prečo je to dôležité? Počul som názory, že pokiaľ by sme si vládli v našej krajine sami, veľmi rýchlo by tu prišli nejakí špecialisti, sociálni inžinieri, ktorí by nás nahuckali proti sebe, spravili by chaos v krajine, možno občiansku vojnu. Bolo by to možné tak, že oni by využili naše slabosti, naše nedostatky, manipulovali by nami tak, že ani by sme o tom nevedeli, že sme manipulovaní. Avšak, aby sme vládli sami sebe, v osobnej rovine, ak by sme ovládali sami seba, také niečo by nebolo možné. Pretože každého, kto by chcel nami manipulovať, sme odhalili a nedovolili by sme mu to. Preto pamätajme, každý, kto nedokáže ovládať sám seba, je odsudený na to, že ho bude ovládať niekto iný. Každý, kto nedokáže vládnuť sám sebe, je odsudený na to, že mu bude vládnuť niekto iný.